Nie na každom z nás sa uvedené zdravotné riziká prejavujú rovnako. Kým u niekoho sa môžu prejaviť po určitom čase, u niekoho iného sa nemusia prejaviť vôbec. Ale to vôbec nemení na tom, že aby sme zminimalizovali tieto zdravotné riziká, treba sa riadiť týmito prevenčnými opatreniami. Nazvala som ich 5P. V prvom rade budeme myslieť na postavenie tela v sede i v stoji. V druhom rade sa postaráme o správne ergonomické pracovné prostredie, v ktorom doma pracujeme. Po tretie je dôležitý pohyb. Naučiť sa zakomponovať cvičenie, naťahovanie, stretching do pracovnej doby a práve do tých prestávok, o ktorých sme si už hovorili. Po štvrté, myslíte aj na zdravú výživu a pitný režim. Po piaté, plán zdravého stravovania, aby telo bolo vitálne, efektívne a produktívne. Poďme si to rozmeniť na drobné. V tejto časti si povieme správne postavenie v stoji. Pozrime sa na obrázok chybného držania tela. Prvý obrázok A je človek, ktorý má plochý chrbát. Čo to plochý chrbát znamená? Keď stojím a mám hrudnú chrbticu v záťaži a v záklone, v podstate sa nahýňam dozadu a môj chrbátik je vyrovnaný a nemá to fyziologické zakrivenie, ktoré by mal mať. Vtedy tam je preťaženie driekovej chrbtice a hrudnej chrbtice. Obrázok B je hyperlordóza v driekovej chrbtice. V tomto prípade má človek brušné svalstvo veľmi slabé a pánva je trošku v predsadení. To znamená takto. Tu dochádza k veľkému útlaku medzi platničiek a k veľkému zaťaženiu tejto driekovej chrbtice, čiže tu hrozí chronická bolesť driekovej chrbtice. Obrázok C je guľatý chrbát. Toto vidíme veľmi práve pri sedavej práci, ale aj v stoji. Človek je prehnutý dopredu, krčná chrbtica je tiež tu zaťažená, ramená sú zaguľatené tiež vpred a je to veľmi zlé postavenie pre telo a trpí v podstate celá chrbtica. Obrázok D je zase hlava vo veľmi veľkom predklone. Tu by som podotkla, že tá krčná chrbtica tu veľmi trpí, takisto medzi lopatkové svalstvo. A ak si predstavíme, že tá hlava je takto non-stop vpredu, tak 7. stavec krčný, keď si predstavíte, že by mal na sebe záťaž 60 kg, tak si viete predstaviť, v akom preťažení tie svaly sú. Čiže toto všetko my chceme odbúrať, naučiť sa, ako správne stáť a mať tú chrbticu v tom správnom fyziologickom postavení. A to práve ukazuje obrázok E. Volá sa táto linka plumb line, to znamená, hlava je pekne nad hrudníkom, máme tu miernu lordózu krčnej chrbtice, kyfózu hrudnej a jemná lordóza driekovej. Hlava je vo napriamení, v jemnom vytiahnutí a takéto pocity človek musí mať, keď si to sám na sebe vyskúša. Poďme na to. Ideme na inštruktážne videjko, ako správne stáť a poďte sa to so mnou naučiť. Poďme si ukázať názornú ukážku, ako chybné držanie tela vyzerá, napríklad pomocou týchto yoga kociek. Predstavte si, že táto kocka je vaša hlava, čiže pól hlavy. Táto kocka je váš hrudník, a táto kocka je vaša pánva. Pri obrázku A sme mali plochý chrbát. Vtedy je pánva v neutrálnej pozícii, hrudník je však posunutý dozadu a hlava tiež. Prišiel nám tu záklon chrbta a
a záťaž vlastne celej chrbtice. Druhý obrázok bola hyperlordóza. Vtedy bol hrudník vpredu a hlavička vo svojom postavení neutrálnom. Čiže tu vzniká veľká hyperlordóza v driekovej oblasti a preťažené sú kríže. Ďalší obrázok bol guľatý chrbát. Vtedy hrudník je vlastne vyklenutý dozadu, zvýši sa vlastne kyfóza a hlavička je jemne vpredu. Čiže tu máme záťaž trošku aj v tej krčnej chrbtice a samozrejme hrudná chrbtica tu veľmi trpí. Posledný obrázok bola ešte viacej vysunutá hlava vpred, čiže hlava v predklone a vtedy tá krčná chrbtica má tu veľkú záťaž. Takže čo my potrebujeme sa naučiť? Všetky tieto póly dať do jednej línie. Hlava, hrudník a pánva krásne spolu lícujú spredu aj dozadu, aj z boku, z pravej a ľavej strany. Toto sa volá plumb line a poďme si to spolu teraz vyskúšať. Prejdime si teraz korekciu chybného držania tela, ktorú sme si ukázali na yoga kockách. Čiže prvý človek bol v záklone a mal plochý chrbát. Tu potrebujeme dať pánvu do neutrálneho postavenia, posunutie hrudníka nad pánvu a vykorektovanie hlavy v krásnom predĺžení. Druhý človek bol v hyperlordóze. Tu je potrebné myslieť na pánvu, ktorá je v predsadení. Dáme si ju do neutrálnej polohy, hrudník sa tiež dostane nad pánvu a vykorektujem si hlavu. Ďalší človek bol zagulatený. Zagulatený chrbát je potrebné myslieť na kľúčne kosti, ktoré sa otvoria. Zatiahnem lopatky dole, hrudník povysuniem jemne zase dopredu, aby sa opäť dostal presne nad pol pánvy a vykorektujem si hlavičku. Posledný prípad bola kombinácia guľatý chrbát a v predklone hlava. Takže tu je potrebné naučiť sa v prvom rade zásuvku, ktorú si potom povieme, hrudník a kľúčne kosti krásne otvorené, opäť sa mi dostane hrudník nad pol pánvy a hlava opäť nad hrudník. A takto sme si vykorektovali chybné držanie tela. Poďme na pozíciu plumb line, ako by také správne držanie tela malo vyzerať. Pri tréningu správneho držania tela myslím najprv na chodidlá. Chodidlá sú veľmi dôležité, aby boli na šírku bedier, čiže nie v nejakom širokom postavení, ani vo veľmi úzkom postavení. Čiže bude mať pekne chodidlá paralelne na šírku bedier. Na chodidlách a na plántach chodidiel mám pocit tlačenia palca, maličku a päta. Taký tripod, ktorý som si vytvoril a jemne ako keby sme sa zakorenili do podlahy a odtiaľ pôjdem korektovať svoju posturu. Čiže tou energiou pekne vyťahujem vlastne energiu smerom nahor cez centrálnu os a poďme si precítiť taký ťah malého tenkého vláska, ktorý je na temene hlavy a ťahám to temeno hlavy hore k stropu. Uvedomím si jemne kolená pokrčené, čiže nemám ich veľmi prepnuté, ale jemne v pokrčení. Pánva by mala byť v neutrálnej polohe. Čo to znamená? Takto je pánva vo veľkom predsadení a takto je pánva vo veľkom podsadení. Môžeme si najprv s ňou hýbať do tých extrémnych pozícií a potom si ju vykorigujem jemne do centrály, kde mám pocit vlastne kolmice tej pánvy k podložke. Ideme smerom nahor. Hrudník by sme mali cítiť hrudný kôš ako keby zakomponovaný v brušnej dútine.
je vlastne taký zrelaxovaný, čiže hrudné oblúčiky nie sú vo vytlačení vpredu a hrudník není aj v takomto vlastne zagulatení. Čo musíme cítiť je presne postavenie hrudníka nad pánvou a pekne hrudné oblúčiky vtiahnuté do brušnej dutiny. Ramená sú uvoľnené, čiže nemám ich vytiahnuté trapézom hore k ušiam, ale sú zatiahnuté lopatkami smerom nadol a kľúčne kosti ako keby sa usmievali a vyťahujú mi ramená smerom nabok a dole. Hlava, zásuvka, o ktorej som už spomínala. A keď je hlava v predklone, naučím sa, ako keby bola brada položená na zvýšenej úrovni a ja po tej úrovni si ju ťahám smerom dozadu. Vie mi pomôcť aj ruka, kde jemne si zatlačím záhlavie ruky a ešte jemná trakcia, ako keby ťah smerom nahor, mi krásne vykorektuje ten krk a vlastne hlavu, aby sa pol hlavy dostal nad pól hrudníka a nad pól pánvy. Takže takéto je správne nastavenie tela a plumb line má referenčné body, ktoré by mali byť v línii. Čiže ucho, ktoré je v predklone úplne mimo ramena, by sa malo dostať v línii s ramenom. Ďalej línia pokračuje bedro, tesne na predkolennú jamku a na členok. A táto línia je váš správny postoj, správne držanie tela, ktoré by ste si mali počas dňa uvedomovať. V tomto inštruktážnom videu si povieme, ako mať správne nastavené telo v sede. Pozrime sa na to opäť cez yoga kocky. Čiže máme pól pánvy, hrudníka a hlavy. Väčšina ľudí, keď sedí, tak sedí v takej pozícii uvoľnenej, komfortnej, kde má zagulatený chrbátik, ramena idú dopredu a hlava je v predklone. Čiže my potrebujeme vykorigovať túto pozíciu na správne držanie tela v sede. Takže v prvom rade si zatiahnem hlavičku zásuvkou, vytiahnem sa cez centrálnu os hore, snažím sa vyťahovať temeno hlavy hore k stropu, ramená si uvoľním, zatiahnem ich smerom nadol, kľúčne kosti sa krásne usmievajú, hrudník a hrudné oblúčiky sa zase zakomponujú smer brušná dutina, pánva nie je v predsadení, čiže hyperlordovskú tam nechceme, ale dáme do neutrálnej pozície a cítime zaborenie sedacích kostí do podložky. Pocitovo musíte mať pocit vytiahnutia od sedacích kostí až po temeno hlavy smerom nahor a opäť yoga kocka, hlava, hrudník a pánva sú nad sebou. Druhým prevenčným opatrením sú ergonomické aspekty pracovného prostredia. Ergonómia pracovného prostredia, čo znamená, ako máme nastavený pracovný stôl, ako máme nastavené telo, pracovnú stoličku, sú veľmi dôležité na elimináciu zdravotných rizík, ktoré prináša sedavé zamestnanie. Pozrime sa na správne a nesprávne nastavenie ergonomických aspektov pracovného prostredia. Na tomto obrázku vidíme, ako človek nesprávne sedí za stolom a na stoličke. Čiže ten prvý obrázok ukazuje, že stolička je príliš vysoko, takisto monitor je zase príliš nízko, to vidíme na uhle pohľadu daného človeka, ktorý musí predkláňať hlavu a zagulatiť chrbátik, aby vôbec videl na monitor. Tiež si všimnite jeho ruky. Sú v zlom uhle lakeť a takisto zápestie. Z tohto budú následky karpálneho tunelu alebo tenisového lakťa. Tiež bedrové kosti a kolená sú v zlom postavení. Ďalšie dva obrázky, ktoré sú vo farbe zelenej, sú správne nastavenie ergonomicky pracovného prostredia buď v sede alebo v stoji.
odporúča sa práve striedať počas pracovného dňa raz set a raz stoj. Správne ergonomické nastavenie si povieme v ďalšom inštruktážnom videu, kde sa pozrieme na to presne ako sedieť, ako mať vysoko stoličku, ako mať vysoko stôl a takisto sa z rovnakého pohľadu pozrieme na pozíciu v stoji. Tak poďme na to. V tomto inštruktážnom videu si ukážeme, ako si doma zostaviť vhodné a ergonomické pracovné prostredie. Začnem stoličkou. Keď si nastavujem stoličku, ideálne ju mať pohlohovateľnú, tak by jej sedadlo malo byť vo výške môjho kolena, čo je približne okolo 42 až 48 cm. Ďalšia kontrolka je, ak si sadnem na stoličku, tak moje kolená by mali zovierať 90 stupňový uhol. To isté sa deje aj v oblasti bedier. Bedrá by mali byť 90 až 110 cm, len kvôli tomu, aby tam nebol nejaký útlak okolitých úponov svalov. Keď sedím na stoličke, kolená by mali mať dostatok priestoru od hrany vášho sedadla. Ruky by mali byť vo výške, keď lakeť zoviera 90 stupňov. Čiže operadlo, ak máte polohovateľné, si nastavím tak, aby môj lakeť zovieral 90 stupňov. Dôležité je spomenúť zápestie. Zápestie by malo byť v neutrálnom postavení, to znamená, že pekne takto rovno. V žiadnom prípade by sme ho nemali krčiť a pracovať v tejto polohe, pretože vlastne si vieme spôsobiť problémy karpálneho tunela alebo preťaženia tenisového lakťu, o ktorom sme už spolu hovorili. Sedacie kosti sú pevne na podložke a ideálne je, aby vaša stolička vám kopírovala fyziologické zakrývenie driekovej chrbtice a takisto, aby mala operadlo na polohu hlavy. Čiže tu som veľmi v záklone. Ak by sme sa potrebovali vypodložiť, tak si vieme dať pod driekovú chrbticu nejaký vankúšik a takisto existujú aj sedadlá, kde si vieme dať vankúš aj na pozícii hlavy. Čo sa týka stola, ideálne je, aby stôl bol polohovateľný. V mojej domácnosti však taký stôl nemám, ale mal by mať približne výšku minimálne aspoň 72 cm a maximálne okolo 108 cm. Podľa toho si viem vypolohovať samozrejme aj svoju stoličku. Klávesnica by mala byť na úrovni tých 90 stupňov v lakti a v neutrálnej pozícii zápestia. Ideálne je, ak mám svoj monitor na úrovni očí. Čiže môj pohľad ide mierne pod hornú hranu monitoru. Tí, ktorí pracujete s laptopom, tak je výborné si nájsť alternatívu podsadenia toho laptopu, ako ja som si spravila vežičku z yoga kociek, ktoré teraz prišli takisto vhod a nejaký box som našla, aby som sa dostala na úrovni, o ktorej som hovorila. Vzdialenosť monitoru by mala byť predpažená jedna ruka a toto je vaša kontrolka, že ten monitor je v správnej vzdialenosti. Ďalej, myš by mala byť vedľa klávesnice a ideálne je mať nejakú mäkkú podložku pod klávesnicou aj pod myšou, aby vlastne nedošlo k nejakému útlaku nervu, ktorý sa nachádza vlastne v okolí zápestného kĺbu, alebo takisto chlad, ktorý ide od vášho stola, je oveľa menší na tej gumenej podložke. Toto miesto ergonomicky, aby bolo správne, je si ukladať všetky možné pomôcky, ktoré potrebujem k svojej práci v okolí
tohto horizontu. Keď sa takto otočím, všade, aby sme mali priestor a daný dokument na dosah, aby sme sa nemuseli naťahovať alebo proste otáčať nejakým dynamickým zlým pohybom, tak je výborné mať všetko pekne poukladané na svojom stole. Ja som si tu zakomponovala takéto pomôcky, napríklad držiak na telefón. Viem si tu naťukať a priamo pozerať na telefón, pretože s telefónom pracujeme veľmi často a keď je položený na stole, tak automaticky moja hlava sa predkláňa, chrbát sa zagulácuje a takto si len vytváram chybné držanie tela. Takisto, ak mám nejaký dokument, je tiež ideálne si ho dať na nejaký stojan, tiež vo výške očí. Čiže ak čítame dlhodobo nejaký dokument, položím si ho na úroveň vlastne očí a prečítam, čo potrebujem, aby sme zase dlhodobo neboli v predklone. Ďalším ergonomickým aspektom správneho pracovného prostredia je aj osvetlenie. Čiže ideálne je mať nejakú lampu, ktorá priamo osvetľuje vašu pracovnú dosku. A ešte by som aj odporúčila špeciálne okuliare, ak nosíte, na monitor. Pretože tam vysielajú vlny a to svetlo z monitoru veľmi škodí očiam. My si ešte urobíme aj očnú jogu, ktorá vám pomôže práve uvoľniť tieto okohybné svaly, ktoré dostávajú práve pri tejto sedavej práci za monitorom zabrať. Každému odporúčam striedať sed a stoj. Ak sa chcem postaviť, ideálne je, aby opäť váš monitor bol vo výške vašich očí. Čiže nájdem si opäť nejaké zariadenie, boxík, niečo po ruke, kde sa približne dostanem s monitorom na úroveň mojich očí. Táto práca nebude veľmi dlhodobá, môžete to napríklad využiť, keď máte webinár a chcete sa postaviť, trošku sa hýbať, môžem sa jemne postrečovať a komunikujem s tými ľuďmi po stojačky, alebo telefonujem, zoberiem telefón, postojím si, poprechádzam sa po miestnosti a potom, keď si idem opäť sadnúť, tak si ten monitor opäť dám na výšku očí. Ďalšia rada je zobrať si fidloptu a z času na čas si vymeniť stoličku za fidloptu. Sadnem si na fidloptu a zmením statický set za dynamický. Čiže váš chrbát bude teraz vlastne pracovať s imbalančnou pozíciou a môžem si popri tom urobiť pár cvikov, ktoré budete mať v ďalšej časti. Striedanie sedu na fidlopte, na stoličke, práca v stoji je ideálne striedať v pravidelných intervaloch. Samozrejme, popri tom je aj ideálne si zacvičiť počas prestávok a na to sa pozrieme v ďalšej časti. V tejto časti si ukážeme pár cvikov priamo za kancelárskym stolom, ktoré vám pomôžu uvoľniť tie problematické partie, ktoré dostávajú zabrať pri sedavom zamestnaní. Cviky sú nenáročné, veľmi jednoduché a nepotrebujete žiadne pomôcky. Dôležité je otvoriť si okno, mať prístup k čerstvému vzduchu, pripraviť si niečo na pitie, koncentrovať sa na svoje dýchanie a na samotné cviky. Toto cvičenie počas vašej pracovnej doby vám prinesie úľavu, koncentráciu a vaša práca bude oveľa efektívnejšia a produktívnejšia. Skúste si to zakomponovať pomedzi vaše prestávky, kľudne sa aj len prejdite, ale pár cvičení si dajte ráno, aj kľudne po obede počas pracovnej doby. Dôležité je tiež, aby ste nesedeli opretí, ale sedeli na sedacích kostiach v aktívnom sede. Poďme sa na tie cviky spolu pozrieť. Posilnenie krčnej chrbtice začíname zásuvkou.
Dáme si jednu ruku za hlavu, ak máte záhlavie, zatlačíme si záhlavie do ruky, do dlane a jemne ťaháme celú krčnú chrbticu smerom hore k stropu. Sústreďme sa teraz na bradu, ako keby bola opretá o nejakú vyvýšenú podlahu a vysúvala sa smerom dopredu a zaťahovala sa smerom dozadu, stále na tej istej úrovni. V nádychu sa vysunie hlava a vo výdychu sa zasunie a zatlačí do dlane, ktorá nás ťahá cez tú krčnú chrbticu hore. A zase nádych dopredu a výdych dozadu, zatlač a ťahaj. Nádych dopredu a výdych dozadu a ťahaj. Nádych dopredu a výdych dozadu, zatlač, ťahaj a vydrž. 6, 5, 4, 3, 2, 1, zásuvka vpred a zásuvka vzad. Zaťahuj lopatky dole. 4, 3, 2, 1 a posledný. A výdych, zatlačím. 4, 3, 2, 1. Ideme na ďalší cvik, ktorá sa volá nekonečná osmička. Pôjdeme pomaličky najprv od veľkej nekonečnej osmičky, ktorú kreslíme nosom, až po úplne tie najmenšie. Takže poďte pomaličky so mnou. Kreslíte si veľkú nekonečnú osmičku. Týmto si vlastne uvoľňujeme krčnú chrbticu zo spodu a čím budeme pomaličky zmenšovať vlastne tie pohyby, tak pôjdeme až do tej hornej časti segmentu krčnej chrbtice. Až pomaličky také úplne drobunké a dýchame nádych, výdych, nádych, výdych a zastaneme. Opäť ideme od veľkého prevedenia až pomaličky do menšieho. Úplne uvoľnenie, ale zase stále v napriamení, čiže nemáme hlavu v predsunutí. A pôjdeme posledný. A posledný, najmenší a uvoľníme. Posledný cvik tejto zostavy je tzv. Rotujúca svieca. Hlava bude rotovať do jednej strany, ako keby sme sa chceli pozrieť za sebou. Zastavíme, snažíme sa mať bradu na úrovni ramena. A teraz ako keby ste niekde za vami počuli nejaký hlas, povytiahli to ucho hore, ťahali tú krčnú chrbticu smerom nahor, vydrž a pomaličky vrátiš späť pred seba, otočíme na druhú stranu, čiže najprv je rotácia, brada sa dostáva na úroveň vášho ramena a teraz ucho, ako keby nám ho niekto povyťahoval hore alebo sa chceme pozrieť za seba, naťahujeme tie svaly krku, spevňujeme ich a pomaličky vrátime späť. Stále sme na sedácich kostiach, niekde v strede stoličky, vytiahnutá chrbtica, hlava zasunutá a pôjdem rotovať, povytiahnem ucho, pohľad za seba, držím a pomaličky vrátim zase späť a poď na druhú stranu. Nádych, povytiahni ucho, pozeraj za seba, ťahám, držím a vrátim späť. Posledný nádych, povytiahnem ucho a výdych späť. A posledný nádych, povytiahnem, pozriem za seba, udrž a výdych, vrátim späť. Môžeme ísť na ďalšie video. V tomto videu sa zameriame na hrudnú chrbticu. Na začiatku si spravíme stretching.
Otočíme sa do jednej strany, opozitná ruka sa chytí bočného kolena, druhá ruka sa chytí za stoličkou a pomaličky rotujem v hrudníku, pozerám sa za seba a tlačím koleno oproti dlane a dýcham. Nádych a výdych. Nádych. Dýcham do zrotovaného hrudníka, bránicou roztláčame medzireberné svalíky, ktoré dostávajú v tomto dýchaní práve stretching. Veľký nádych a veľký výdych, veľký nádych a veľký výdych, posledný a výdych. Pomaličky sa vrátime späť. Dáme pozor, aby nohy boli na šírku bedier, sedacie kosti zatlačené do stoličky a vytiahneme sa opäť hore. Rotujem, zatlačím si do opozitného kolena, ruka ide za opierku, odrotujem sa jemne, zatlačím do tej opierky a pomôžem si s tou rotáciou, plus si zatlačím koleno oproti ruke. Zastanem a len dýcham do zrotovanej časti hrudníka. A výdych. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Posledný. A výdych. Necháme ruku na kolene. Druhú ruku zdvihneme hore. Opäť stále tlačím koleno oproti dlani a pomaličky sa ideme ukloniť do jednej strany. A vrátim späť. Strečujem bok, zipnuté brúško a vráť späť. Nádych je vždy streč a výdych je vráť. Nádych je streč a výdych je vráť. Posledný zastanem, cítim ťah až od pánvy, zipnem brucho a pôjdem rotovať smer dole a vráť späť a otvorím hrudník, chcem ho čo najviac otvárať a vráť späť a poď dole, nádych, výdych, vráť a poď hore, nádych a výdych, vráť. Rotácia dole a vráť späť, rotácia hore čo najväčšia a vráť späť, prechytíme druhá ruka oproti kolenu, druhá ruka hore a pôjdeme sa pomaličky ukľaňať. Nádych a výdych, vráť, nádych, úklon, sedacie kosti úplne zatlačené, aby zastabilizovali pánvu, nohy pevne na podlahe a poď nádych, úklon a výdych, vráť, poď ešte dva, naťahuj tú bočnú stranu tela a vráť späť, posledný a vráť späť, zastaneme v úklone a pridáme rotácie. V nádychu rotuj smer podložka a vráť späť, otváraj hrudník, pozri sa až za seba a vráť späť. Nádych, úklon, výdych, vráť, nádych, úklon, výdych, vráť, rotuj a späť a rotuj za seba a späť a pomaličky vrátiš do centra. Pôjdeme ešte záklony, chytíme sa stoličky, zatlačíme pánvu do stoličky a pôjdeme od stredu chrbta, kde zaaktivujeme centrum tela, pomaličky záklon chrbta vzad, nadýchnem. Rastovou linkou zákloním, výdych, vráť späť a nádych, záklon. Zatlačím do tých opierok dlane, tie mi pomáhajú so stabilitou. Nádych a výdych, nádych, záklon a výdych späť, nádych, záklon
A výdych späť. Posledný. A výdych vráť. Dáme si posledný stretching na hrudnú chrbticu. Chytíme sa opozitného kolienka. Druhá ruka v nádychu sa ide rotovať smer bok, pozriem sa hore. A vo výdychu idem rukou pod druhú ruku, ťahám sa, zrotujem, ako keby sme navliekali niť. A idem v nádychu rotovať hore. A vo výdychu pretkávam niť a ťahám do boku. A opäť nádych, rotuj. A výdych, potiahni. A nádych, rotuj. A výdych, potiahni. A vymeníme strany. Ruka na opozitné koleno. V nádychu rotujem bok a vo výdychu idem popod a ťahám do diaľky. A nádych, v bok rotuj hore a vo výdychu potiahni. Poď ešte 2. Nádych a výdych a nádych a výdych. A uvoľním a náš hrudník sa krásne zmobilizoval. Pri dlhodobom sedení dochádza k veľkej záťaži aj v driekovej chrbtici. Poďme si ju precvičiť. Dáme si ruky na pánvové kosti, vytiahneme sa od sedacích kostí čo najvyššie, zatiahnem si bradu do centrálnej osy a pôjdeme výdychom podsadzovať pánvu, čiže nadýchneme sa nosom a výdychom zatlačím brušný sval do driekovej chrbtice a preklopím pánvu pod seba. A v nádychu sa vrátim opäť na sedacie kosti. Výdych zatlač, podsaď pánvu a v nádychu vytiahni. Výdych. A nádych vytiahni. Poď ešte 3. Výdych. A nádych vytiahni. Ešte 2. A nádych vytiahni. A posledný výdych. Zastaneme a predýchame. Zatlačené brúško vsiaknuté dovnútra. Len si dýchaj a vydýchuj. Nadýchni a vydýchni. Stále aktívne brušné svaly, nepúšťaj to. Zatláčaš ich do driekovej a zároveň si krásne naťahuješ driekovú chrbticu. Poď ešte 1. A výdych. Posledný nadýchni a výdychom opäť na sedacie kosti. Natiahneme nohy, jemne polopokrčené kolená. Ruky máme pred sebou, nadýchneš sa a ideme si pomaličky od krčnej chrbtice cez driekovú odrolovať až smerom k podĺžke. Tu sa nadýchneme a vo výdychu stavec postavci si krásne ukladáme na seba do vzpriamenej linky. Opäť ideš nádych. Výdych, začni krčnou, potom prejde hrudná, zipnuté brúško vtiahnuté, naťahuj si tie kríže, nadýchneš a výdychom poď stavec postavci. Tí, čo majú problémy s platničkami, nemusíte ísť tak hlboko. Idete si podľa svojho pocitu, kde už to cíti, že to ťahá, kľudne si tam zastaň a výdychom opäť ideme do pozície sedu. A pôjdeme ešte posledný, nadýchneš a výdych si odroluj. Stiahni brúšny sval, nadýchni a výdychom stavec postavci odroluješ späť. Ďalším cvikom bude pilka. Otvoríme ruky do T, nádychom rotuj do jednej strany, výdychom sa predkloň, zadná ruka sa zrotuje interne, v nádychu vrátiš späť a vo výdychu si opäť v centre. Nádych rotuj, výdych predkloň, nádych vráť, výdych centru. Nádych rotuj,
výdych, predklon, nádych, vráť a výdych, centrum, nádych, rotuj, výdych, predkloň, nádych, vráť a výdych, centrum, posledný, výdych, nádych a centrum, posledný na druhú a výdych, nádych a centrum. Výborne. Ideme v ďalší cvik, ten robíme pri stole. Postavíme sa a dáme ruky pred laktie na stôl. Nohy pôjdu presne pod bedrá, vyrovnáme chrbát, zipneme brúško, hlava tlačí ako keby o strop a pôjdeme výdychom iba driekovú chrbticu a v nádychu výstri. Čiže zatlač brúško, zagúľať driek a v nádychu výstri. Výdych, nádych, výstri, výdych, nádych, výstri. Ideme celú chrbticu zagúľatiť ako mačka vo výdychovej fáze a v nádychu vyrovnám. A idem opäť výdych, zagúľať a nádych, vyrovnaj. A výdych, zagúľať a nádych, vyrovnaj. A poď posledný výdych a nádych, zastaň. Ideme teraz rotáciu. V nádychu rotuj do jednej strany, pozri sa do dlane. A vo výdychu vráť späť. Nádych do druhej strany a vo výdychu vráť. Nádych, rotuj a výdych, vráť. Nádych, rotuj a výdych, vráť. Nádych, rotuj a výdych, vráť. Posledný a výdych, vráť. Pokrčím kolienka, pomaličky si odrolujem a máme cvičenie driekovej chrbtice za sebou. V tomto inštruktážnom videu si ukážeme cviky očnej jógy. Očná jóga je výborná pre tých, ktorí majú každý deň upriamený zrak na monitore a zaťažujú si tak oči, môžu niekedy aj rezať, bolieť hlava alebo byť proste unavený z toľkej práce za počítačom. A práve cviky očnej jógy vám s tým pomôžu. Ukážeme si jednoduchých 5 cvikov, ktoré môžete zakomponovať do každého dňa a zacvičiť si na 2 minútky takto každý deň a uvoľniť si okohybné svaly, ktoré sú hlboké svaly vášho oka. Takže prvý cvik je veľmi jednoduchý. Budeme pozerať nahor a nadol. Ideme do krajných polôch oka. Takže nadýchneme sa, pozrieme hore a pozrieme dole. Poďme druhý. A tretí. A štvrtý. A piaty. A uvoľníme. Treba si pripomenúť, že hlava by mala byť krásne v napriamení, predĺžení chrbtice nemala byť v predklone. Ideme druhý cvik, pozeráme z boka na bok, čiže sprava doľava. Ako keby sme pozerali tenisový zápas. Pomaličky zo strany na stranu, tiež idem do krajných polôch. A zastanem. Ďalší cvik je krúžok. Kreslíme očami kruh. Pozriem hore, idem do boku a kreslím krásny pomalý kruh najprv do jednej strany, štvrtý a piatý a idem do druhej strany. Nehýbem hlavičkou, cítim, ako pracujú svaly oka a idem zo strany na stranu, krúžok a zastanem. Posledný cvik máme mašlička. Budeme kresliť takúto mašličku očami. Najprv začneme v pravom hornom rohu, idem dole,
diagonála do ľavého horného rohu, dole, diagonála pravý horný roh a takto si kreslím mašličku pomaličky, tretiu, štvrtú a poslednú uvoľním. Tieto cviky vám naozaj zaberú len 2,5 minútky, takže vám ich odporúčam cvičiť každý deň. Poslednými prevenčnými opatreniami, ktorým sa budeme venovať, je prevenčné opatrenie číslo 4, pitný režim, a prevenčné opatrenie plán zdravého stravovania číslo 5. Tieto dve prevenčné opatrenia spolu súvisia. Je to zdravý životný štýl, ktorý by ste si mali zakomponovať do svojho pracovného života. Veď vaše telo bez tých vitamínov, minerálov a vyváženej stravy nevie fungovať. Preto sa starajte o svoje telo každý deň. Doprajte mu pohyb, veľa vody, zdravej stravy a venujte sa mu aj cvičením. Verím, že som vám aspoň trošku pomohla a naviedla na tú správnu cestu, ako sklbiť, ale zároveň oddeliť osobný a pracovný život v jednej domácnosti. Ak sa vám páčilo cvičenie za kancelárskym stolom a chceli by ste mať prístup k jeho komplexnému programu a cvičeniu na doma, staňte sa našim členom videoportálu Do Pilates Online. Budem sa na vás tešiť.